V sobotu je tu UFC 267, na ktorom stále nie je úplne vylúčená ani česká účasť, hoci by sa muselo stať niečo šialené. Ale nebolo by to po prvý raz. Každopádne Procházka by sa minimálne mal dozvedieť meno svojho ďalšieho súpera. A na víkendový gala večer sa môžeme tešiť tiež kvôli niečomu inému. Turnaj prebehne výnimočne v našom čase. Tu je 10 krátkych faktov o UFC 267. UFC sa vracia na svoj zápasnícky ostrov, tzv. Fight Island, po prvý raz od januára a UFC 257, keď Conor McGregor dostal KO od Dustina Poriera. Zároveň je to rok potom, čo Khabib Nurmagomedov na rovnakom mieste porazil Justina Gaethjeho a ukončil kariéru. Uvidíme, čo nám Fight Island prinesie tento raz, ale o zábavu by sme vzhľadom na obsadenie karty mali mať postarané. Hlavným zápasom večera je súboj o titul poloťažkej divízie medzi Janom Blachovičom a Gloverom Teixeirom. Bude to druhý najstarší titulový zápas v histórii UFC, čo sa týka veku jeho aktérov. Blachovič a Teixeira majú spolu neuveriteľných 80 rokov. Viac mali dokopy len Michael Bisping a Dan Henderson v roku 2016, a to konkrétne 83. Isteže, to bude platiť jedine v prípade, že obaja nastúpia do klietky. Keby sa niečo udeje, pripravený bude náhradník z Česka. Žiadny český alebo slovenský bojovník ešte nikdy nebojoval o titul UFC. A už len to, že je Jirka Procházka oficiálnym náhradníkom, je obrovský úspech. Ak sa niečo stane na poslednú chvíľu, či už šampiónovi Blachovičovi alebo vyzývateľovi Teixeirovi, na voľné miesto môže zaskočiť Procházka, ktorý podľa dohody spraví tiež požadovanú titulovú váhu. Procházka absolvoval tvrdú prípravu, aj keď vôbec nevie, či nakoniec bude bojovať. Taká je už pozícia náhradníka, no ide aj o čosi iné. Všeobecne sa predpokladá, že Jirku potom vďaka tomu v roku 2022 bude čakať víťaz tohto titulového zápasu, ako aj iných náhradníkov predtým, ktorí sa kedysi ocitli v tejto pozícii. Vrátane Teixeiru, ktorý bol náhradníkom pre marcový stret Blachoviča s Adesaniom. Zatiaľ čo hlavný zápas zaujal vekom jeho aktérov, co-main event skrýva iný jedinečný fakt. Duel o dočasný pás bantamovej váhy medzi Piotrom Janom a Corym Sanhagenom je prvý titulový zápas v UFC, do ktorého idú obaja zápasníci po prehrách. Jasné, obaja prehrali sporne, no oficiálne jednoducho prehrali. Či už Janova diskvalifikácia proti Sterlingovi, ktorého v marci zasiahol nepovoleným kolenom, alebo Sanhagenova neuveriteľne tesná prehra s Dillashawom. Fanúšikovia majú od tohto zápasu veľké očakávania a vlastne nie sa čomu diviť. Jan a Sanhagen podľa štatistík rozdávajú viac signifikantných úderov ako drvivá väčšina divízie. 5,99 a 5,98 signifikantných rán za minútu, to je tretie, respektíve štvrté najvyššie číslo v celej bantamovej váhe. Lepšie sú na tom len Sean O'Malley a Louis Smolka. V obrane zazvyčnieva iný bojovník, ktorého uvidíme na hlavnej karte. Islama Machačeva čaká test proti Danovi Hookerovi. Machačev doposiaľ inkasoval v rámci UFC len 0,77 úderu za minútu. To je najnižšie číslo v histórii organizácie. Návrat do akcie zas zaznamená Chamza Chimaev po poriadne dlhom čase. Chimaev nestal v klietke vyše 400 dní. Samozrejme, to bola najdlhšia pauza jeho kariéry. A napokon kľúčová zaujímavosť, ktorá v konečnom dôsledku veľmi poteší aj nás v Česku a na Slovensku, je status podujatia v súvislosti s pay-per-view. Zrejme viete, že všetky číslované turnaje ako UFC 266, UFC 267 a podobne sa v USA a v niekoľkých ďalších krajinách vysielajú len na pay-per-view. Predzápasy sú ešte v televízii, no hlavné karty, a teda tie najväčšie zápasy, môžu sledovať iba platiaci diváci. Lenže tento raz to bude inak. Celý gala večer bude v Amerike bežať na streamovacej platforme ESPN Plus bez ďalších poplatkov. To znamená, že vysielací čas sa nemusí prispôsobiť americkému trhu a zápasy začnú podvečer miestneho času, čo je približne okolo 17. nášho času. Hlavnú kartu si môžeme pozrieť od 20.
Do komentárov napíšte vaše tipy, kto podľa vás vyhrá sobotné titulové zápasy a hlavne koho chcete vidieť v súboji proti Procházkovi. Sledujte Svet MMA na Facebooku, Instagrame alebo YouTube.